Písala pod stolom a tvárila sa, že počúva, keď som jej niečo rozprával. Zarazilo ma to. V tomto momente som si bol vedomý, že sa určite niečo deje. Niečo je zlé. A potom prišla lož, ktorá všetko zmenila. Nikdy som nemal potrebu ju kontrolovať, no rozhodol som sa pozrieť na náš spoločný účet. A bum! Vyskočila na mňa platba v hodnote 400 eur za jeden z najluxusnejších hotelov v meste. Okamžite som zobral mobil a vytočil jej číslo, ale žiaľ nezdvíhala. Snažil som sa jej dovolať znova po pár minútach, no tiež neúspešne. Napísal som jej aspoň správu, aby sa mi okamžite ozvala, že je to urgentné. Nevedel som, čo mám robiť, cítil som nesmiernu úzkosť, hnev a žiaľ zároveň. Začal som si predstavovať, ako ma podvádza s nejakým chudákom. Odpísala mi až po hodine, stretnutie sa pretiahlo a že si ešte skočila na drink s kolegami. Na moju správu ani nereagovala, bolo jej to úplne jedno. Nechcel som si to priznať, ale bolo očividné, čo sa deje.